Kde ten Robo býva? Ďakujem pekne, ja som Bíla Lesná. Odkedy má žena fúsi a pupok? Tým som sa veľmi nenamakal. Mne to chutí ako chlebičky bez chleba. Chleba im chýba. Však ide leto, oni vôbec nechcú chudnúť. Sadne aj to kečupovo papriková omáčka. Dobre. Jak ťa sfúkla? Preboha. Toto je desert. To bola najväčšia hrôza tohto týždňa zatiaľ. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.